Pozdravujeme vás, pán kolega alebo pani kolegynka. Zjavne ste aj vy pochopili, že obchod s nehnuteľnosťami je stále živý. A ak podnikať, tak v tejto oblasti. Vítajte medzi nami. Sme realitná sieť DirectReal a milujeme našu prácu. Rozdiel medzi maklérom a majiteľom kancelárie je diametrálny. Musíte byť manažér. Vážime si svojich kolegov a zaujíma nás, ako sa im darí. A aj preto vám ponúkame koncept franšízy. Podnikania s podporou silného partnera, ktorého na trhu všetci poznajú. Rozbehnite preto svoju firmu bez počiatočných pádov na kolená. My sme si to už odskúšali. Nerobte tie isté úvodné chyby a radšej sa venujte priamo obchodu s realitami. Ale hlavne manažmentu maklérov. U nás budete mať pocit, že ste súčasťou jednej rodiny, ktorá si navzájom pomáha a ťahá za jeden koniec. Ak si chcete otvoriť vlastnú kanceláriu a hneď byť úspešný, zavolajte nám na číslo 0918 410 663 a dohodneme si s vami termín nezáväzného stretnutia.